Zdravím všetkého nového videa, dneska ideme točiť GTA 5 a dneska by sme išli na mojom krásnom aute, by sme išli do hory. Nie na tomto peknom, na tejto peknej limuzíne, ale na tomto. Takže si sadneme a idem. Cyklus. Ale ono je ináč ľudia extrémne rýchle. A bude aj video. Dneska budeme hrať za Michaela a druhé video bude, že budeme hrať za Franklina. Lenže ja Trevora ešte nemám odomknutého a keď ho budem mať odomknutého, tak budeme aj za Trevora. Dobre, poďme. Ty kokos, ale rýchle, riadne. Ty kokos. Ty vodu. Počkaj, ja som si to ani nenaznačil, lebo ja cestu nepoznám. Ty kokos, to bude ďaleko, lebo ja chcem ísť na túto horu. Ale pôjdeme stále rovno, lebo ja chcem ísť na diaľnicu a z diaľnice potom prejdeme nahoru. A to bude dobre docela. No, ty kokos, nevadí. Troška ožgrete. Troška driftu, nemôže tam byť. No teda, musí. Sa trošku pomýlil. Počkaj, tam sa asi malo ísť tadiaľ, že nie, tadiaľ to. Tam ide. A za chvíľku už je diaľnica. Akože ja osobne neviem, či je to diaľnica, ale ja tomu vravím, že to je diaľnica. Pretože tam idú auta extrémne rýchlo. Jedno som raz nevedel dobehnúť. A toto, Senka. Povedzte mi, že či... Napíšte mi do komentárov, že či to je diaľnica, alebo nie. Ty, kokos, tam je vrtuľník. Vidíte ho? Ty, kokos. Oh, shit, not good. Ty vole. Ty vole, to je rýchle. Vždycky idem tadiaľ to. Nevadí? Dneska tadiaľ to prejdem. Takže si troška urobím takú dlhšiu cestu. Kokosové. Kokos si čo robil, on kam išiel? On išiel si do toho Adority. Vystúpil z auta a začal ma naháňať. Ty. Ale... Ježiš. Musel si ma nabúrať. Toto video bude troška dlhšie, pretože pôjdeme aj naspäť a ešte si pôjdeme kúpiť možno nejaký drink. No akože nie. No akože dobre. Pôjdeme natankovať. No, tu sa netankuje, ale ja to tak iba robím a akože natankujeme a kúpime si nejaký drink, napríklad kolu alebo Sprite. Ja mám väčšinou asi radšej kolu, lebo Sprite je moc sladký. A to akože... Ja moc Sprite nemusím. Tadiaľ to vždycky ja chodím. Som skoro nabúral, tak by som bol mŕtvy, by to tu vybuchlo. A dáme si túto kofoľku. Za $1. Dobre. Kokos, ja už mám $0. Vidíte to hore vpravo. Ty kokos. Dobre, super. A ideme ďalej. Ale moje oblečenie aj ladí docela k tomto auto, lebo ono je modré a ja mám modré oblečenie. Takže to sedí. Dobre, pojďme. Ty kokos. Dobre, pojďme.
A tam si na lanovke si zoberieme padak a pôjdeme možno na helikopteru, ak bude. A no, to bude super a z tej helikoptery skočíme. A to bude pecka, ty kokos. A spustíme padak. Lebo ja viem, že tam bývajú padaky na lanovke. Ja to volám lanovka, ale aj je to lanovka. Poďme. To ide rýchlo. To auto. Oľa. Ako sa to auto ide riadne rýchlo, tak to som nečakal. Bo ja som ho ešte takto na plný plyn, som ho ešte neskúšal. Ja som iba troška pojazdil na ceste a ja moc s týmto autom nejazdím. Ja väčšinou s limuzínou varím. Jak sa to volá? Jazdím. Ty vodo. Mravne. Ty vole. A diel to už. Ty kokos, ľudia, Porsche. Tak to som... že si ho asi ukradnem. Keď pôjdem dole z lanovky, tak ho ukradneme. Ja chcem Porsche. Ideme troška po hore. Lebo toto auto je podľa mňa horské. Ono aj tak vyzerá horsko. Som išiel zlou cestou, nevadí. Sa ide tadiaľto. I vody. Prejdeme taktuk. Sme skoro nabúrali. Teda havarovali. Super, fakt super. Perfekto. Protože ja moc jazdiť neviem. Pretože ja moc nejazdím. Iba chodím pešo po meste. Ty. Tu je taká hĺbka, ty kokos. Do hora to tu je. Ivane. Ty kokos. Tá zlatá cesta taká hrozná. Také nie pre auta. Kokos. Teraz, ak môžete vidieť, som zrazil 2 králikoch. 2 zajačíkoch, vidíte? Dívate. Ty kokos, chudák to je. A ja som počul aj také puknutie. To bude počuť na videu, určite. Ja som počul také puknutie. Asi im kosti praskli, alebo niečo. Váš. Ty vole. Teraz sme skoro spadli. Ty kokos, to čo je za zviera? Napíšte mi prosím do komentárov, že aké je hento zviera. Čo tu bežalo, lebo ja vôbec neviem, že či je to rys, alebo puma, no puma to není, lebo ona je čierna. Tak ja neviem vôbec, čo to je. Napíšte mi. Alebo vlk to aj môže byť, ale to vyzerá ako mačka. Alebo tak nejak tiger, ale tiger je oranžový. To bolo telo. Tak napíšte mi proste, lebo ja vôbec neviem. Ty vole, drifty. Nevadí. Ale ako sa tam teraz dostaneme? To je najväčší problém. Kokos, tak toto auto je slabé. Ono to nevidie ľudia. Tí kokos. A vidie. Pótka. To som čakal, že to nevidie. Ale toto sú tie silné, tie športové auta, takže to vidie. Jeleň! Ty kokos, pekný. Aha, ty kokos, tak to bude zlá cesta. Si myslím. Dobre, super. Dobre. Ty kokos. Ktorý sa nedívate na moje... No, proste nehrávate toto GTAčko, tak dole vľavo vidíte mapu a ja musím ísť po tej fialovej ceste a tam potom sa dostanem na tú lanovku. Dobre, a už sme za chvíľku tu.
Ja už som raz tady o to išiel na cestnej motorke a to bolo hrozné, ona to vôbec to nevyšla. No, ma to prekotelo. Lebo cestná motorka, oni takéto asi akože krosové to vidú. To už som skúšal. Aj toto auto, to vidie. No ty kokos. No ty kokos. Ľudia, nebude dobré. To nevidie. Možno prosím, vidí to. Yes. Bo ja nenávidím túto cestu, lebo tu sa ťažko ide s autami, pretože to je tak pre motorky alebo na bicykli. No, na bicykli by som išiel od pol roka. Toto je dlhá cesta strašne. Keď ide autom a na aute mať bicykl. Potom dole, ako sa ide na tú horu šľapať. Hore, ja by som to nedal, lebo to je také, no proste. By som nedal, lebo to ide do hora a to... Ne. Sa musím tady to asi rozbehnúť. Nedám. A toto auto sa nepotrebuje rozbehnúť, pretože je silné auto. Ale na motorke sa tam musíš rozbehnúť. Bo motorka akože nie je až taká silná. Si kokino. Kokos, ale to je pekné, tá obloha. Tie mráky, bo už bude tma, tak už idú čierne mláky. Lebo už je tak, čo viem, tak 8 hodín večer. Aj viac, možno tak 9. Bytáčku. Napríklad tu u mňa doma je 11:36 ráno. No tak nejak do obeda. Nie večer, ale od... Ty vole. No nič, ľudia. Toto auto vidie všetko, takže pohodka. Dobre. Ty kokino. Ty vole. Kokos. Či? Ty kokos. Ty. Dobre, a už sme tu. Už vidíte na mape lanovku. A už iba vidíme tady auto hore. A tam sú sa mi zdá motorky, tak nejakú ukradneme. Bo ja už nechcem ísť na tomto aute. Lenže ono sa mi do garáže spawne. Takže pohodka. Pohodka. Nevadí. Tak to auto nevidí. Ale veď ono vidí všetko. To je legendárne auto, normálne legendárne. Ono všetko vidie, ty kokos. Olela! GG. GG. Tak nevidie všetko. Pokiaľ tu prejdeme, skúsime sa nevadí. Skúsime ísť na to. Ty kokos. No to vyšlo. Ty vole. Že som narazil do nejakého malého stromu. Už máme jedno, toto... A je tu. Sú tu dve motorky, ľudia. Dívajte. Tak ja si jednu ukradnem. Ale potrebujeme najskôr ten padak. Ty kokos. Sa neoblížam. Je tu ten padak, ježiaľ som omylom vyťahol zbraň. Ja to nechcem. On tam je, ale nechcem ísť na lanovku. Ja to prejdem takto. Dívajte. Tu je padak. Ja ho zeberem, mám ho. Mám ho aj v inventári. A teraz ideme na motorke pod ten vrtuľník. A
Budeme z neho vyskakovať. Potom, ale dole ukradneme to Porsche, čo sme tam videli. Bo ja ho chcem. Toto je to moje auto, lenže už není, pretože ja mám motorku. Ale motorka je viacej nebezpečná než auto. Odtiaľ to dole je to najhoršie a na motorke ešte horšie. Dobre, bye bye autičko a my ideme. Ty kokos. Som mal ísť hore asi. Ja si to idem naznačiť, že kde to je. Mne sa zdá... Ty kokos, ja to tu nemám na mape. A tu je to. Tuto to je, ľudia. Tuto si naznačíme. A môžeme ísť. Už budeme na cestu. Dobre. Nie, ja som išiel zlou cestou, to musím ísť stadiaľ. Nie, to kadiaľ to vedie. Aha. No keď je noc, tak to moc nevidno. Musím ísť pomaly a musím si brzdiť. Lebo to je nebezpečné. Ešte na motorke. A to čo bolo? To bolo to zviera, čo som sa pýtal, že mi napíšte do komentárov, že čo to je za zviera. Ty vole. Dobre, ideme. Ty vole. Ja som mal ísť asi radšej na tom aute. Ja som to vravol, že to nebude dobrý nápadík. Ja som to zrazil, ty kokos. Extrém. Dívajte, ono sa to ľudia samo posúva, lebo to je obrovský kopec a ja sa docela bojím, že zomrem. Ty kokos. Dobre. To si takto. Bum, bum, bum. A napíšte mi, kto by chcel takúto motorku ja, hej. Ja by som chcel. Mne sa takéto motorky páčia. Mne akože štvorkolka sa moc nepáči. Motorka sa mi viacej páči. Ty koko, zase je to. Ja som to nezravil. Vládi. Ty kokos. Tak skočíme, takých malý skokaník. Dobre, ideme. Ďalší skokaník. To čo je? To je medveď? Nie, to je to divné zviera. Napíšte mi do komentárov, že či vás túto niekedy už medveď pohryzol. Normálne, ja som raz išiel takto po hore na motorke a normálne medveď ma napadol a on ma zabil. Normálne ma medveď zabil, ma napadol, on po mne vyskočil a on mi zjedol hlavu. To bolo celá nechutné. Jelene, teda srnky alebo čo to bolo. Dobre, už sme za chvíľku dole. Ak tam nebude to Porsche, tak necháme si túto motorku. Ty vole. Jaký tunel. Bum, bum. Kokos. Ale tam sa ide ľudia inou cestou, takže to Porsche nebudeme mať, pretože tam sa ide inou cestou. Tam, čo to chcem ísť na ten vrtuľník. Takže ja idem inou cestou. O jeleň, ty kokos. Tam je zase to podivné zviera. Ty kokos, policajti! Ľudia, asi sa niečo stalo. Ľudia, to čo je za auto? Ty kokos. Extrém. To čo je za auto? Ježiš. Také auto som ešte nikdy v živote nevidel.
Ja ho obehnem. By som mohol ísť rýchlejšie. Ty kokos, taký je to ten problém, keď obieham ja. Bo ja nejsem dobrý v obiehaní. Ale ide mi to. Ďalšia motorka, nie, to bola štvorkolka. Ideme. Ideme docela rýchlo. Ďalšia štvorkolka. Ľudia, mám ho ukradnúť? Ja ho ukradnem. Tak to som asi nemal robiť. Pretože ja som vyskočil. Ale ona zastavila a poď sem. Tak byť. Ale ja ho chcem. Takže ja ho idem nasledovať. Alebo ja do nej narazím a ja mám. Tam až. Kamala mi ukázal ešte fakača. To nejdeme asi kradnúť. Nevadí. Ona tu stále ide. Dobre. Čo je? Sa daj stadiel. Ja som ho postrelil. On je mŕtvý. Ja som ho zabil s pištolou. GG. A ideme na štvorkolke. Ty kokos. Mŕtvej. Mal som si asi nechať tú motorku. Ona je docela pomalá, takže tá motorka bola rýchlejšia. Ty kokos, ale dobre sa s ňou docela driftuje. OK. Je tu vrtuľník? Nevidím. Ľudia, on mal byť tuto, lenže on sa tu nespawnul. Takže toto bude asi na toto video všetko a vidíme sa pri druhej časti. Čaute!